Bonjour Dominika, pourquoi tu choisis la langue française à l'école? Ja keď som bola malá, tak moja najobľúbenejšia rozprávka bola Kouzelná beruška a Čierny kocúr. A tým, že tá rozprávka sa odohráva v Paríži, tak som sa chcela aj ja naučiť po francúzsky. As-tu déjà passé le DELF scolaire quand tu étais au collège? Nie, na základnej škole som ešte DELF nepodstúpila, pretože som vedela, že budem ďalej pokračovať s francúzštinou na gymnáziu. Tu as passé le DELF scolaire B1 l'an dernier. Tu te rappelles de cette journée? Áno, najprv to bolo veľmi stresujúce, ale potom, keď sme boli celá trieda pokope, tak to bolo v poriadku. Ale taká najstresujúcejšia časť bola asi tá ústna, keď sme vlastne odpovedali pred neznámymi profesormi a neboli to naši učitelia. Qu'est-ce que ça t'a apporté de passer cet examen B1? Tak určite mi to pomohlo vlastne naučiť sa lepšie zvládať stresové situácie. Taktiež som sa dozvedela, ako vyzerá taká tá profesionálna skúška vlastne nejakého jazyka. A určite mi to pomôže, ak budem chcieť niekedy robiť skúšku z angličtiny. Maintenant, la prochaine étape pour toi c'est le DELF C1. Comment tu te prépares à ce grand examen? Tak snažím sa pozerať nejaké filmy alebo čítať nejaké knižky po francúzsky, ale hlavne teda budúci školský rok budeme mávať 2 alebo 3 krát do týždňa také hodiny z Alliance Française, na ktorých sa budeme pripravovať už nejakými cvičeniami všetci spoločne. Et un jour le C2. J'espère, peut-être.